Testovali sme automobil Honda Civic 1.6 E-D-Tech 88 kW so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou vo výbave Sport. Rozmery automobilu sú: dĺžka 4300 mm, šírka 2065 mm, výška 1590 mm. Rozmery rázvoru sú 2595 mm a svetlá výška je 140 mm. Nový 1,6-litrový dieselový motor v sebe spája vysoký výkon 120 koní a krútiaci moment 300 Nm s emisiami CO2 iba 94 g na kilometer. Je to prvý európsky motor nového radu Honda Earth Dreams Technology. Civic má pekný športový dizajn. Od prednej kapoty plynule prechádza aerodynamicky bez rušivých rán smerom dozadu. Toto auto si nepopletíte s inou značkou, je naozaj dizajnovo ľahko identifikovateľné. Má množstvo výrazných prvkov, ako sú predné a zadné svetlomety, deflektory a anténu v tvare plutvy. Zvonku sa javí oveľa menšie, ako je v skutočnosti. Zvláštnosťou je otváranie zadných dverí, pretože majú kľúčku ukrytú v úrovni okna. Na prvý pohľad auto vyzerá ako trojdverové. O presklenej časti pod zadným spoilerom by sa dalo diskutovať. Za nami idúci šofér nám nemusí vidieť do kabíny. Zadný stierač je nezvyčajne zaparkovaný v polohe nahor a nie je rovnobežne s brzdovým svetlom. K výbave Sport patria 17-palcové kolesá z ľahkých zliatín. Športový interiér pôsobí elegantne a moderne. Prístroje vďaka svojmu rozmiestneniu sedadlo vodiča doslova obklopujú. Stredový panel je mierne natočený k vodičovi, takže vodič sa cíti byť v strede diania, môže sa uvoľniť a má pocit úplnej kontroly. Palubný počítač má samostatný multifunkčný matricový displej. Všetky ovládacie prvky sú perfektne rozmiestnené. Honda Civic disponuje veľkým batožinovým priestorom s objemom 401 litrov, ktorý je možné o ďalších 76 litrov zväčšiť využitím praktickej schránky pod jeho podlahou. Tento priestor je na úkor rezervného kolesa, k dispozícii je lepiaca sada. Aj takýmto opatrením výrobca ušetril zbytočnú hmotnosť a zlepšil tak spotrebu. Samozrejme, ďalší priestor získate aj sklopením sedadiel. Futuristický rýchlomer farebne zobrazuje ekoriadenie. Ak ide vodič úsporne, farba je zelená. Modrú farbu má pri prudkej akcelerácii alebo brzdení. Pri jemnom zrýchlení a spomalení je podsvietenie modrozelené. Okamžitú spotrebu sme mali pri 70-ke 3,4 litra. Pri 90-ke to bolo 4,3 litra. Pri 110 km rýchlosti sme dosiahli spotrebu 5,1. A nakoniec pri 130-ke bola spotreba 5,8 litra.
Počas testovania pri plne obsadenom vozidle sme mali priemernú kombinovanú spotrebu 5,3 litra na 100 km. Civic je kvalitné športové auto, ktoré si vždy nájde svojich priaznivcov.